Tak sme vo vnútri. Skúste nám povedať, že ako vám vôbec napadlo robiť nejakú prvú nadstavbu? No tak tá odpoveď je jednoduchá. No. Chceli sme existujúcim vlastníkom pomôcť s obnovou bytov domov, lebo vlastne tie realizácie nie sú ani jednoduché, či už po samotnej realizácii, alebo aj finančne. Takže bol to spôsob, ako tým ľuďom pomôcť. Ďalej chceme skrátiť mesto, a čo sa týka aj v rámci bývania v centre, tak je to dosť veľký problém v centrách stávať, čiže je to ďalší spôsob, ako zvyšovať tú dostupnosť bývania. Nedajú sa nájsť pozemky napríklad niekde v rámci mesta? Ako som už povedal, no, v tých centrách je to veľký problém, lebo tie mesta sú už zastávané a druhá vec je, že by sme museli veľkým spôsobom tú zeleň zničiť, čo nechceme, pretože jedna vec je bývať v centre, ale tak, aby aj to bývanie bolo pre tých ľudí pekné, príjemné, každý má dneska malé deti, potrebujú preliesky, tá zeleň, proste táto občianska obnosť je veľmi dôležitá v tom centre. Keby sme začali stavať všetko od základu, tak to by sme zničili. A to nechceme, čiže tie nadstavby si myslím, že sú veľmi dobrou alternatívou, ako posúvať aj tie centra, aj tú dostupnosť toho bývania. Mali ste aj od niekiaľ inšpiráciu? Že prečo to vlastne urobiť práve tu v Kysuckom Novom Meste? Tak inšpirácia, no tak tie inšpirácie musia samozrejme byť, ak chcete nejakú kvalitu dodať. Rád bolo to tu na Slovensku? No práve, že ani nie, hovorím, že rád cestujem a po väčšine pri tých väčších mestách človek tú inšpiráciu vie nabrať. A samozrejme, že potom tú nejakú tú kvalitu, aj nejaký ten moderný dizajn sa snažíme potom implementovať aj v rámci našich realizácií. Čo sa týka potom nejakej samotnej výstavby, tak boli aj v našom meste, ja som rodený Kysučan, tak boli to aj nejakí realizátori, ktorí už stávali nadstavby, robili ich trošku z iných materiálov. My sa snažíme dodržiavať takúto tú tradičnú metódu výstavby, čiže riešime murované, klasická deka železobetónová, pretože už rokmi je to odskúšané a myslíme si, že je to veľmi dobrá kvalita. Spomenuli sme si tú ekonomickú situáciu, že teda tí ľudia chceli hlavne to, aby mali teda zadarmo tú nadstavbu. Čo ale okrem toho, že budú mať zateplené a novú strechu, budú z toho tí ľudia mať? Tak preto sa to nazýva komplexná obnova, lebo budú mať zrekonštruované kompletne všetko. To znamená, okrem, teda ako ste už spomenuli, strechy, no aj fasády, tak budú mať zrekonštruované, čo sa týka kompletnej stúpačky, teplá voda, studená voda, cirkulačka, kanalizácia, zvislé vežaté rozvody, okapový chodník. No hovorím, proste komplexná obnova, hej. Konštrukcia. Čiže bude to vyzerať, povedzme, ako novostavba? Viac menej sa dá povedať, že áno. Čo sa týka zvonku, tak to bude určite vypadať ako novostavba. Čo sa týka vnútra, tak samozrejme záleží to od toho, že do akej tej obnovy sa až ide, hej. Čiže ak by sa realizovalo aj interiérové práce úplne na novo, tak samozrejme, že celý ten bytový dom potom vypadá ako novostavba. Môžeme si pozrieť napríklad aj tieto lóže, ktoré sú a dá sa to na každú bytovku urobiť, alebo napríklad keď už má bytovka nejaké menšie balkóny, dá sa s tým niečo spraviť? Samozrejme, na každý bytový dom sa dá pristaviť takáto loďa, na ktorej momentálne stojíme. Aj práve tento bytový dom nemal žiadne loďie, balkóny, čiže všetko toto, čo vidíte, je pristavené. Takisto aj keď by ste si na tento domček pozerali zvonku, tak aj tie existujúci vlastníci mali takúto loďu vybudovanú. Čiže áno, áno, je to realizovateľné. Vidíme, že na tej terase sa dá naozaj pohodlne si sadnúť. Kde však budú tí ľudia parkovať? No, tak to môžete vidieť aj tuto vlastne tieto parkovacie miesta. Na to je príslušná STN-ka, že koľko tých parkovacích miest musí byť. Ale tak ako vidíte aj tu, tak vieme takýmto spôsobom parkovanie budovy. Neuberie to nejako veľa zelene, alebo vidíme, že aj nejakým spôsobom to stavenisko tu je. Tie mechanizmy samozrejme asi musia prísť. Čo s tou zeleňou, ktorá je okolo bytovky, alebo teda ako bola tak áno, pôvodne? Tu je to vidno, lebo momentálne tento bytový dom kolabujeme. Čiže samozrejme, že keď bude na to priestor, hlavne počasie, tak celú tú zeleň my zrevitalizujeme. Hej. To znamená, že jednoducho zrovnáme, vysejeme nový trávnik, aby teda tá trávička, keď narastie, aby naozaj tá zeleň tu bola. Hej. Čiže dávame to do pôvodného stavu, viac menej. A myslím si, že aj do lepšieho stavu, ako to bolo predtým. No. Čo sa týka toho parkovania, no tak ako aj tu vidíte, tie cesty sú tu nie v ideálnom stave, čiže aj pri tých parkovaní, keď budujeme, tak ako je táto časť, je urobený nový asfalt, čiže ono sa to možno, že zdá, že sa trošku ubere z tej zelene, ale keď sa to naozaj dobre nastaví,
tak no to je kratšie ako predtým. Spomínali ste, že staviate z tradičných materiálov. Čom sa ale tieto byty celkovo líšia? Že čo je tu iné? Alebo vidím, že to je nejaký kábel trčí. Tak áno, no štandardne my v bytoch ponúkame predokané žalúzie. Ako aj tu vidíte, je tu už nachystaná elektrika, čiže sú vlastne všetky na elektriku. Čiže to my už v rámci našich všetkých nehnuteľností, nielen pri novostavbách, alebo teda nadstavbách, už dodávame v rámci štandardu. Čo sa týka nejakých ďalších možno výhod pre kupujúceho je to, že si môže vybrať obklady, dlažby, sanitu, plávajúce podlahy, interiérové dvere podľa vlastného výberu. To znamená, že nerobíme nejaké štandardné byty v nejakých obdobných prevedeniach, ale nechávame to na kupcoch. To znamená, že majú určený nejaký finančný limit a v tej predajne si potom ale môžu v tom limite vybrať čo len chcú. Samozrejme môžu si vybrať aj nadštandard, ktorý si samozrejme doplácajú, ale iba ten rozdiel. Ale môžu si ten byt urobiť naozaj podľa svojich vlastných predstav, dverí, obkladov, dlažieb. Čiže nelimitujeme v tomto tých ľudí, nechávame to na ich výber. Je to aj z takého dôvodu, že mne to príde také bližšie kvôli tomu, že tí ľudia si kupujú tie byty na vlastné bývanie, tak už nech to majú robené tak, aby sa tam cítili naozaj dobre, ako doma. Dá sa vôbec aj nejako zmeniť ešte nejaká dispozícia toho bytu, alebo je to presne striktne určené, že musí byť iba tak, ako je? Tak samozrejme, no, ak to statika dovolí, lebo to je veľmi dôležitá vec, tak je možná meniť dispozícia, ale samozrejme musí to byť v procese, to znamená, že dostatočne skoro asi nejako zarezervované. Aby sa nestalo, že potom my niečo spravíme a ľudia budú to chcieť búrať, to už neradi robíme. Akože nejaké drobné úpravy áno, ale už potom radšej nie. Čiže ale tak ako ste spomenuli, ak je to v dotačnom prestihu, tak samozrejme, že je to možné zrealizovať a pre tých ľudí to vieme spraviť. Lebo tak ako som aj spomenul, že už keď sa to spraví, zariadi, vybaví, aby tí ľudia sa cítili tu fakt ako doma, tak nech je to už podľa ich predstav. Ako to štandardne vôbec prebieha, keď príde klient k vášmu dodávateľovi? Tak vyberie si celú kúpeľku podľa vlastných predstav, dodávateľ zrealizuje vizualizáciu a my to následne podľa toho zrealizujeme. Aj tuto tak prebiehalo? Áno, prebieha to gro u všetkých, kto si kúpi od nás nehnuteľnosť, ale dokonca tu môžeme povedať, že sú aj dispozičné zmeny, nakoľko klient si byt zarezervoval ešte pred samotnou realizáciou, čiže vedeli sme takéto úpravy zrealizovať. Teda keď sa existujúci vlastníci bytovky rozhodnú pre takýto typ obnovy, čo všetko je potrebné pre to urobiť? Tak samozrejme treba splniť všetky legislatívne veci. Prvá vec je, že na schôdzi vlastníkov si musia odsúhlasiť teda zámer, že chcú realizovať nadstavbu. Musia si odsúhlasiť stavebníka aj teda rozsah tých prác tej obnovy. Treba potom ešte niečo podpisovať alebo aké sú nejaké ďalšie povinnosti? Áno, čiže samozrejme zmluvu na stavbe treba podpísať a tam vlastne všetky povinnosti teda tí institúty vlastníkov končia a všetko ostatné už realizujeme my. Čo z toho naviac budú mať tí pôvodní vlastníci? Tak samozrejme jedná sa pri komplexných obnovách o energetické zhodnotenie toho predmetného bytového domu, čiže úspora tepla, nižšie náklady teda na bývanie. Samozrejme hodnota nehnuteľnosti rastie, pretože tak ako sme si aj ukázali, je možné dorobiť aj balkón. A samozrejme, že ten bytový dom vypadá trošku ináč. A napadá vám ešte niečo v súvislosti s tými pôvodnými vlastníkmi? Áno, napadá. Čím viac vlastníkov, tak tým väčšia tvorba fondu oprav, viac financií o fonde oprav pre existujúci bytový dom. Ako dlho približne trvá ten povoľovací proces, alebo teda, že kedy začnete stavať? Tak vypracovanie projektovej dokumentácie aj s vyjadrovačkami všetkých dotknutých orgánov trvajú cca nejaké 3 mesiace. A následne spúšťame, alebo teda podávame žiadosť o ten povoľovací proces. Skúste nám zjednodušene povedať, ako teda tá celá výstavba prebieha. Tak v prvom rade musíme zabezpečiť postrešný priestor, aby nedošlo k vytopeniu existujúcich bytových domov, čiže to je tá najdôležitejšia časť toho začatia. Samozrejme, keď tieto úkony vykonáme, tak následne prichádza k demontáži strechy a začína klasická výstavba. Aký je rozdiel medzi tým, že si vyberú vlastníci štandardnú obnovu alebo obnovu takéhoto typu aj s tou nadstavbou? Tak čo sa týka samotnej realizácie, tak ten rozdiel tam si dovolím povedať nie je žiadny. Akurát možno pri demontáži strechy je trošku väčšia hlučnosť a pri, ešte keď sa vybúravajú schodiskové otvory, ale naozaj tu sa môžeme baviť, že to je v rozsahu pár dní. Čiže môžem povedať, že ten rozdiel skoro žiadny.
Čiže väčší hluk je pri tom, keď sa búra, ako keď sa stavia? Samozrejme. A ako zabezpečíte kvalitu tých prác aj napríklad, aby sa tieto vrchné byty neprehrievali, alebo všetko, aby bolo v poriadku aj na tej pôvodnej bytovke? Rozumiem. No, v prvom rade musíte mať kvalitný tím, nielen ľudí v kancelárii, ale priamo na stavbe, čo my teda disponujeme, že vieme sa okrem našich technikov stavby vedúcich spoľahnúť aj na našich dodávateľov. Čiže to je prvý veľmi dôležitý aspekt, je realizácia samotnej práce a potom je aj dodržiavanie vlastne projektovej dokumentácie, kde sú vlastne rôzne vyhlášky aj stenky a tieto keď dodržíte, tak v dnešnej dobe už tá stavba musí byť kvalitne prevedená. Venujete sa iba nadstavbám alebo realizujete aj iné stavby? No samozrejme, že realizujeme iné stavby. Máme za sebou okrem teda nadstavieb aj zrealizované stavby od základu, či už bytových domov, rodinných domov, ale tak to už je téma na nejaký ďalší rozhovor. Zhrnuli sme si tie najpodstatnejšie informácie, verím, že vás tento rozhovor zaujal. A v prípade nejakých ďalších otázok v rámci nadstavieb, bytových domov, samotnej výstavby sa nám ozvite.